Čaute, vítam vás pri ďalšom diele No čaute. Minecraftu aj s našim kamošom Maťkom. Nevolaj, Maťka. Takže, Čo ostávaš, aký kríž? nestávam kríž, Maťo si myslí, že stávam kríž, ale toto bude náš nový spawn. Takže, ja tu mám nejak premyslené, to nemá ani v hlave nejak. A teraz máme A ja som to počul, tak buď ticho. tento kreatív a super plát, nové podvoľby. Počkať, niečo iba urobím, nastavenia dám. Tak dáme jasná väčší, čo je tak na 80, to je jedno, že budeme tak. Či máme to lepšie, ale nie je to také isté. To bude jaký inší spawn. Dobrý spawn, ja Ty povieš, či tam bude ten spawn? No, neviem na čo, ale zase mne sa to páči. Daj si ho napríklad na kravy. No ja vám ho urobím takto. Ne, ja myslím, Maťo, ja myslím spawn, akože, kde sa spawnujú normálny, akože, kde sa ja spawnujem, úplne v strede. A keby ste vedeli, ako otvoriť LAN, tak mi dáte vedieť, do chatu mi napíšte, takže, keď to je bolo lepšie. A viete čo, ja to stopnem na chvíľu, dobre, takže teraz. Takže čaute, som tu aj ja, Oliver a Kubo som sa dopočul, že natáča, mi zavolal, takže budem tu taký spolukomentátor. Sice to nevidí, ale možno to bude určite. Takže povedz mi prosím ťa, ma oboznám, jaký je čas natáčania, koľko už natáčaš? No, 2,5 minúty. povedal to za nás aj Maťo. Ty prasa, jedno sprosté. To nehovorí o nás, ale to Minecraft hrá tiež. Minecraftový tajterlíci. No, presne. Ja si tu robím pekný spawn. Spiderman! Čo máš na Ja tu skáčem, parkour tu robím z domu na dom. Prasa! No počkaj. Dostaneš do zadku. Šepel do zadku. Ne, ja nemám hangarbary a vydrbal som sa 20 metrovej budovy. No. Lebo hrám na takom serveri jedno, čo som ti chcela IPčko a ja som padol, tam je taká budova na spawne a ja som z nej padol, mám jeden hangarbar, 3 životy a padol som z nej. Našťastie hrám na peaceful, tu majú peaceful. Takže sa mi dostal mi trochu a hneď mám pri sebe žráciu. Potom by mi mohol aj dať Oliver IPčko, aby sme No. mohli zahrať. Lebo tento server je skoro prázdny, ale IPčko verejnosti nedám, aby sa nám sem nenakakali ľudia. Je tu pár hráčov. Bože, ja som debil. Jej, to je zase. Hej, kde si? Hej, kde si? Ja tu si, kamarát. Hej, daj mi ešte nejaké diamantové. Sorák. Čo si ho drbol? No, omylom, našťastie iba krompačom. Ale on nevíš, aký dobrý, on mi dáva diamantové bloky a A také. teraz keď si ho toto treskol, tak Ale našťastie iba krompačom kamenným a ja. Ja iba začínam a on mi hodil diamantový chestplate, diamantové nohavice a diamantové železné nohavice a zlaté topánky. to máš dobré. Ešte helmu nemám. A to je admin, lebo ona je lieta. Nemusí byť. Ako bapujte sa na kulánku. Ideme parkour, poďme. Prasa, ideme parkour na prasa. Prasa, čepel do zadku, ťa si. A počkaj. Možno aj niečo iné.
Mier, prasa. Mier. Hej, to prasa ma sleduje. Možno si ho treskol a sa nastrel. Ne, nesleduj poctivých ľudí. To vybuchne prasa. Si keď tebe príbuši spraví bum a bude po tebe. Tu je láva na povrchu. Dáme ti lavovou kopel. Ináč na Aďovom serveri Čo? som ja bol. Teraz No. hovorím o kamarátovi našom, takže na tom serveri som bol a on je admin, teda nie majiteľ serveru, on je. A on mi dával rovno diamantové veci. Normálne mi dal stack diamantov surových, potom mi dal toto. Hej, aké sú nesurové, čo si ich mal do plce upiecť? Na hrášku? No nie tak doslova surové. Prasa! Ja mám surového mesa až. Lebo tuto na tomto serveri to je nejaké kravárium, či čo tu je 1 500 000 kráv a 1 500 000 prasat. A obec ani nehovorím. A ja tam mám takú prírodne vytvorenú mob trapku, alebo nie mob trapku, ale prasotrapku, lebo to je obrovská hora. A tam sa hore na ne spawnujú prasce a potom ja dám pšenicu a oni všetci skáču dole jak retardované a zabíjajú sa a ja si potom zoberiem meso. Počkaj, jak je to ďaleko? Ja idem parkour do vody. Uá, duričko. To som nedomyslel, tá voda bola asi 80 kusík ďaleko. A tá hora bola dosť vysoká. Poď. No, duriči. My sa tu aj naťahujeme pekne. Nejaké okná by to chcelo. Ó, prasiatko, čepel, Jori. Prasiatko. Kere, myslíš to krpaté z Manskapu? Počkaj, toto je. Hej, ja, to jaký debil mi postavil na dome. Nejaký debil admin mi postavil na dome toto sklenený kríž, čo som je. Asi vie o tom, že ja som katolík. Asi vie o tom, že som katolík. Žiadne také. Sklenený kríž sa ruší. Zamietam. Námietka. Námietka vaša ctihodnosť. Námietka vaša ctihodnosť. Nemáš tu nejaké vysoké? Prepáčte za to, trocha som mimo. Jasné, keď si mimo tak... Kubo, ty si mimo celý život. A ty akože nie. No ja nechcem. Iba polovicu. Napríklad z tej trojky do Sloviny, že? No, ty máš trojku do Sloviny, ja nemám. Ja nehovorím, že on... Ja mám Ja mám 2 do Sloviny. No To je vidíš. jedno. No a to bola prvá 2 v živote, tak negončuj, dobre, budete nám popatrať. No a tento tu vedľa mňa Maťko dostal, Trojku z tej ze Sloviny. ale dostal 3 trojky na vysvedčení, čo je trocha zle. A koľka taký je prvák? Že tak. No tak to sa už dá ospravedlniť. Však aj ty to budeš mať aj ty, Kubo, na budúci rok, tak by som sa Možno. Ale minulý rok som nemala ani jednu. Ani ja. Šašo jeden. To si vymažte z hlavy, že bude mať No trojku. takže ja si idem upiec železo. Fixuj železo. Železo. To je tvrdé. Hej, viete, aký ja mám fasový domček? 3x3 bez strechy. To je... No viete čo, tento diel ukončíme. Tam sa zmestíš? No, Tento diel ukončíme, takže dávajte lajky a dúfam, že sa vám to Dávaj. páčilo. A ja dúfam. a ja dúfam. Čaute, čaute.